Tak môžeme asi pokračovať. Super. Tak tá druhá časť, tu by som rada viedla možno ako diskusiu s tým, že teda mám nejaký text pripravený, ale bola by som rada, ak by ste sa teda zapojili aj vy s tým, že ak už ste nejak AI využívali v športe a keď tak ako? Uh, ja prejdem také nejaké oblasti, ktoré som identifikovala, že kde sa to AI používa. Vždycky sa vás potom spýtam, že či s tým máte skúsenosti a aké konkrétne skúsenosti máte. A budem rada, keď sa zapojíte. Tak, v tej prvej časti prednášky sme teda úspešne prešli z 1940. roku až do roku 2025 a trochu sme nastienili to, že sme dospeli k dobe AI a na čo sa vlastne to AI v športe dá použiť. Rada by som ale predtým, ako sa budeme plne venovať iba AI, pripomenula alebo zdôraznila to, že fakt, že teraz sa používa AI, neznamená, že všetky tie ostatné metódy, tie historické, že sú zlé a že ich netreba používať. Či už sú to úplne tie ako najzákladnejšie metódy, proste ako nejaká to know-how toho trénera, ktorý proste ho získal praxou alebo toho športovca, to tiež je proste ako nejaká skúsenosť, ktorá je proste do istej miery nezastupiteľná tým počítačom. Zároveň sú tam teda nejaké tie soft skills alebo skúsenosti, znalosť proste ako reálií, ktoré zohrávajú veľkú proste ako úlohu. Na druhú stranu aj tie štatistické metódy a tie analýzy dát, ktoré sme spomínali predtým, ako proste support vector machine, machine learning, náhodné stromy a tak ďalej, tak tie majú veľkú úlohu a veľmi sú užitočné aj teraz, pretože tie analýzy dát sú proste ako viacej je jasnejšie, čo sa s tými dátami deje, je jasnejšie, odkiaľ tie dáta berieme, lebo je to pod našou kontrolou, je to v našich rukách, že s čím sa pracuje, ako sme zostavili tie modely, na základe čoho to sa staviame a usudzujeme tie závery. Kdežto pri tom AI je ten prístup vlastne veľmi taký black box, lebo proste ako neviete, skade to AI tie proste ako informácie úplne zobralo, či ich skombinovalo ako na 100% proste ako správne, vždycky to musíte ako dáva zmysel, aby ste to proste ako overili a potvrdili si, že to tak naozaj proste je z viacerých zdrojov. No a preto ako netreba sa spoliehať vyslovene iba na to AI, ale je dobré proste ako skombinovať všetky tie metódy, či už proste ako od tých ľudských zdrojov cez proste ako klasické metódy analýzy dát až po teda to AI. S tým, že teraz sa teda zameriame v krátkosti na to, čo sú športové dáta a takisto vlastne kde v športe nejaké kategórie, nejak som to skategorizovala, že to AI je možné proste ako použiť. Keď hovoríme o športových dátach, tak v skutočnosti vlastne tie športové dáta nám už teraz tvoria komplexný ekosystém. Patrí sem fyzická výkonnosť, taktické správanie hráčov, biometrické ukazovatele, ale takisto aj subjektívne pocity únavy, sebahodnotenie, psychický stav, a takisto vlastne aj to okolie a prostredie, v ktorom proste sa ten športový výkon vykonáva, prípadne sa na neho človek pripravuje. Tieto dáta môžu pochádzať z GPS senzorov, akcelometrov, videoanalýzy, nositeľných zariadení a čoraz častejšie sa proste ako dáta zbierajú aj priamo z umelej inteligencie, ktorá ich dokáže spracovať automaticky, ale takisto proste ako pomocou nejakých dotazníkov a ľudských proste ako záznamov, že takto sa cítim dneska a proste ako z toho dôvodu proste som dnes možno menej sebaistý ako inokedy. No a v
vlastne dôvod, prečo sa to AI a prečo sa tu rozprávame o AI v športe, je, že vplyv tej AI vo športe rastie vplyvom dvoch faktorov. Prvý je teda obrovský nárast množstva dát, ktoré v športe vznikajú a vlastne ako to AI je schopné ich proste spracovať a interpretovať pomerne dobre. A druhé je takisto aj to, že vlastne tie všetky zdravotné ukazatele, tréning, regenerácia, videozápasy, to sú obrovské objemy, ktoré človek nedokáže ručne spracovať. No, druhým faktorom je teda konkurencia, ktorá si žiada rýchle a presné rozhodovanie. Kaspian? Pardon? Sedni. Sedni. Ospravedlňujem sa. No a pomocou AI teda nielen proste ako to AI, teda jedna vec je, že to AI používame na spracovanie dát proste ako o sebe a druhá vec je, že takisto proste ako o tej konkurencii a proste ako pri vytváraní taktiky. S tým, že teda jedna z tých oblastí, ktorú som oholila, je teda príprava športovca. Kde vlastne výkon športovca nie je výsledkom iba jedného tréningu alebo jedného zápasu, ale je to dlhodobý proces, ktorý zahrňa mimo iné techniku, taktiku, kondíciu, psychiku, regeneráciu a tak ďalej. A moderné kluby zbierajú tieto údaje o dáta v čo najväčších aspektoch a dáta im umožňujú nielen merať, čo športovec urobil, ale pochopiť, ako vlastne jeho telo funguje, čo ovplyvňuje jeho výkonnosť, a hľadať proste pomocou AI tie rôzne závislosti, ktoré by možno na prvý pohľad človeku nenapadli. Tak sa spýtam, že vlastne v rámci prípravy alebo tréningu je tu niekto, kto použil AI alebo používa AI? A môžem sa spýtať na čo? Mhm. Super. Jo. A to je v akom športe? Potrebujem... OK. To som nevedela, že existuje. Pardon, já do toho vstoupím. Vždycky, když bude ta diskuze, tak prosím používejte ty mikrofony, Ježiš, aby to potom bude slyšet i nadále. Možná ještě to tady doplním. Tady ty lidi, co tady sedí, vlastně všichni to AI, aspoň mám pocit, nějakým způsobem používají. Teďka spíš nám šlo o nějaký příklady, které třeba vy máte pocit, že jsou z takových těch větších klastrů, z těch analýz výkonů, takový ty individuální věci, to vlastně dost jako všichni řeší. My jsme vlastně měli to, co jste říkala, že to by byl takový ten úplně jako vyšplán, že by to všechno jako chroustalo, tak to jsme právě měli namyšlený v tom projektu, který bohužel nevyšel, ale teďka nám jde spíš třeba o tu analýzu dát v oblasti těch týmových sportů, třeba co se používá v té cizině a u nás třeba ještě tolik ne. Jo. Ja som to myslela tak, že by sme v krátkosti prešli tie oblasti, aby sme zistili, že či niekto používa ako na niečo a na niečo možno ešte nie. Že by sme si to tak akože proste zistili, že niektorí proste to možno používajú na tú prípravu a možno niektorí ešte proste ako na tú prípravu napríklad nie. Tak otvírám diskuzi. Môžeme to skúsiť aj hlasovaním, že kto vlastne akože vo svojej praxi nepoužíva nejaké vlastne ako vyhodnocovanie pomocou AI tých svojich vlastne ako tréningov, pocitov, aktuálnej fyzickej záťaže a tak ďalej a že to spracovávajú možno nejakými inými metódami, nie AI modelom. Tak ak by ste mohli zahlasovať. Že kto nepoužíva AI vlastne v rámci tej prípravy proste akože samého seba pri tréningu.
Jo, dobre. A vy teda robíte napríklad tréning s deťmi a tam vlastne ako nemyslíte, že je potreba napríklad toho AI pri tej príprave? No, já jsem z oblasti tenisu, Mhm. to znamená sportovní hry, individuální a tam si jako používám AI z hlediska nějakých dat, spíš jako z oblasti teorie sportovního tréninku a nějakých aktuálních vyhledávání a podobně. Nebo když dělám třeba nějakou přednášku jako pro rodiče nebo pro trenéry, tak teď jsem to třeba používal, ale z hlediska samotného tréninku pořád si myslím, že při té práci s těmi dětmi převládá víc ta, řekněme, komunikace a ne tolik ten vstup, protože my ty tréninky nemáme, řekněme, individualizovaný tolik. Je to práce s nějakou spíš jako skupinkou a je tam víc dětí a zatím v tom nevidím jako kde. Jo, chápem. Dobre, ďakujem. Dobre. Tak ako vo všeobecnosti tie akože tréningové a technické dáta, tak ako sú schopné zaznamenávať ako mnoho vecí. Teraz je ako asi najbežnejšou vec tie GPS dáta, ktoré proste sú ako z rôznych tých ako wearables, nejaké GPS vesty a tak ďalej. To by ma zaujímalo, že či to sa napríklad ako v Česku v praxi používa. Že máte proste nejaké také tie ako vesty na sebe, ktoré majú rôzne senzory. OK, to som napríklad si vravila, že možno to ešte v Česku proste akože nie je tak dávno. Tak to je super. Tam vlastne ako tie zaznamenajú vlastne ako, alebo teraz aktuálne zohrávajú najväčšiu úlohu pri tej analýze dát. Pričom ešte vlastne ako aj videoanalýza to doplňa a stará sa o tú technickú časť hry, napríklad o úspešnosť prihrávok, presnosť streľby alebo taktické správanie sa hráčov. No a napríklad, teda, keď sme sa rozprávali o tých príkladoch z praxe, tak v anglickej Premier League sa umelá inteligencia používa na predpovede poklesu výkonu v závere zápasu na základe predchádzajúcich šprintov a histórie regenerácie. Takže tam vlastne ako práve proste používajú AI na tie nejaké ako kde si identifikovali, že proste ako problematická situácia a snažia sa to riešiť proste ako pomocou AI. V hokeji napríklad sa často pracuje s dátami o dĺžke striedaní a predpovedá napríklad, ktoré typy striedania vedú k najväčšiemu vyčerpaniu hráča. A ktorý typ striedenia napríklad proste akože sedí ktorému hráčovi proste ako na mieru. V Česku som sa dozvedela, že napríklad v biatlone sa kombinuje ako to heart rate variation, spánok a tréningová záťaž do modelov, ktoré upozorňujú trénerov, kedy u športovca rastie riziko preťaženia alebo choroby. No a to je vlastne ako k tomu tréningu ako príkladov z praxe nejakých konkrétnejších, niečo, čo som našla. Áno. A pomáha teda AI vytvárať personalizované plány tréningov, pomáhajú na základe toho sa proste ako odporúčavajú typy cvičení, dĺžka tréningov, optimálne tempo. No a každý teda športovec má špeciálne navrhnutý teda nejaký plán pre svoj profil. Toto tiež fungujeme v Česku takto. Jo? tak ďakujem. Tak to by bola teda tá prvá oblasť, teda, ktorú som identifikovala, že je to teda tá príprava. Potom vlastne analýza súpera, tak vlastne v modernom športe už
nie je možné vlastne ako sa nepripraviť na súpera. To už proste ako funguje, predpokladám, že desiatky rokov. S tým, že vlastne aj tie najlepšie týmy sveta aktuálne používajú dátové modely na videoanalýzu a prípravu taktiky. No a AI dokáže rozpoznať herné vzorce súpera, jeho silné aj slabé miesta. No a vlastne silnou stránkou tej modernej AI je schopnosť simulovať nejaké taktické scenáre. To znamená, že simulácie čo ak, v prípade napríklad analýzy trénera, čo sa stane, ak súber prejde na formáciu so 4 obrancami, alebo ako ovplyvní priebeh hry, ak posunieme pressing vyššie a tak ďalej, tak sa ako bežne používa. Napríklad Manchester City používa AI na priestorovú analýzu ihriska a hľadanie najhodnotnejších miest pre prihrávku. Barcelona využíva strojové učenie a AI na analýzu kombinácií hráčov a identifikáciu v priestoroch, v ktorých vzniká najväčšia gólová hrozba. V NHL sa používajú najproduktívnejšie prechody do pásma, navrhujú sa taktické úpravy na mieru. Tak som sa chcela spýtať, že takýmto štýlom teda pri tej analýze súpera a scenáre čo ak, tak takéto čo ak scenáre, proste príprava taktiky a analýza súpera, to používate do akej miery v Čechách? Tohle já bych přece strašně rád, ale nevím jak na to, jo, protože já na to nemám ty vstupní data. Pardon. Jo, děkuju. Já tohle bych jako strašně rád právě takovouhle analýzu dělal. Rád bych do toho zapojil to AI, ale nevím, jak do toho zapojit ty vstupní data. Protože stejně tak dobře, ve fotbale si dokážu představit, že je spousta techniky, která tohle z toho hodně dělá za mě, ale prostě v tak malém sportu, jako je ten můj, to asi je těžký. Jo, tam akože problém, alebo trošku som to zmienila aj ako pri konci tej predošlej prednášky, že čím populárnejší a mainstreamovejší ten šport je, tým je viac dát, tým proste ako človek môže byť špecifickejší pri tom prompte. U vás to bude musieť byť buď AI, proste ako sa dajú robiť modely na mieru, že si proste ako vy budete trénovať nejakého toho chatbota a budete ho proste ako plniť dátami a môže to byť váš súkromný alebo nejaký proste ako v rámci nejakej organizácie chatbot, ktorý sa môže tomuto venovať a bude zameraný práve proste ako na dáta, ktoré sa proste ako dajú historicky zozbierať, dá sa to naplniť proste ako svojimi špecifickými dátami a takisto tie prompty asi budú proste ako musieť byť trošku kreatívnejšie proste ako v zmysle toho, že naozaj ten chatbot budete musieť naučiť alebo teda dať mu proste ako dostatočné dáta na to, aby sa proste ako naučil, prípadne softvéry, ktoré spracujú videozáznamy, aby proste ako mali sa z čoho učiť. Alebo druhá vec je, že či sa tam nedá potom použiť možno z nejakého iného športu niektoré proste ako informácie z nejakých z tých vodných športov, že predsa len ako vy ste vraveli, že to je kombinácia kanoe a póla. Jo, to jako by se asi určitě dalo, ale tady prostě pro mě třeba osobně, já tady ním nechci zase otravovat všechny, jo, ale že prostě já si nedokážu představit, že bych vůbec vytáhl historicky nějaký jako skutečně hodnotný data, jo, protože prostě ty kamery třeba, které se na to používají, tak jsou po každý umístěný někde jinde, je to pod jiným úhlem, prostě je natočená prostě hromada nějakých záznamů a zase by u toho musel někdo sedět, kdo to nalejbluje té síti a říkat, tohle je dobrý, tohle je špatný, teď se tam děje tohle, teď se tam děje tamhle z toho. Prostě to, co někdo musel vysedět u těch fotbalistů, u těch hokejistů, tak to v tomhle tom malém sportu není, že jo? Tak tady je otázka teda ode mě, jestli můžu, jestli zní jako dobře, existuje nějaký teda takovýhle videoanalytický asistent, který by mi s tím pomohl, abych prostě nad tím nemusel strávit 10 let, než to nalejblujú všechno? Ja si myslím, že práve títo videoasistenti existujú. Mám tu kolegu, ktorý, môžem vám dať na neho kontakt, ktorý je proste ako vyslovene špecialista na AI a machine learning. S tým, že vlastne ako tie softvery, ktoré teraz existujú, by mali vedieť spracovať
pravdepodobne teda akože nebudú zdarma, hej, že to nie sú akože open softvery, ale teda mali by vedieť dostať práve tie dáta a je asi jedno, z ktorého uhla tej kamery by to malo proste ako byť. Oni by mali pochopiť ten kontext, čo sa tam deje a potom k akému skóre to vyšlo napríklad, hej. Že tam by proste ako ono by sa to malo vedieť naučiť proste na tých dátach, ako oni to nemusia byť proste ako desiatky rokov dozadu, lebo ten šport pravdepodobne akože nezačína v 18. storočí. To ne, ale tak nějaká historie tam už je, Jo, takže jo. tohle to by šlo, ale vlastně jako jo, pokud existuje někde, nebo pokud mě můžete nasměrovat, jakým směrem se vydá, tak jako jo, Jo. dobře, nějaký prachy na to seženem Ja by som a vám dala skúsime to kontakt na nakrmiť, no. kolegu, prípadne ako on by vám vedel o tomto proste ako poradiť viacej, lebo on sa proste ako s týmto zaoberá fakt akože do hĺbky. Ale určite sú softvery, ktoré proste vedia vyhodnotiť práve ten záznam, že vlastne tam preskakujeme ten krok toho, čo sa robilo kedysi manuálne a vlastne akože ten software sa naučí na tých informáciách, ktoré sú k dispozícii, že toto viedlo proste ako k výhre proste v zápase a nájde si práve tie pojítka. To je to, čo vlastne v minulosti museli proste ľudia lúskať proste ako roky a prichádzať na to s systémom pokus omyl, tak ten proste ako stroj je schopný sa to proste ako naučiť z tých rôznych videozáznamov. Děkuju. Nie zač. No, to bol teda akože dobrý dotaz aj na to, že naozaj, keď potom človek chce nejakú akože personalizovanú možno proste ako odpoveď pri tých promptoch, tak naozaj musí proste tomu AI-ku vysvetliť, že čo proste ako budujem, hej, že jednoducho pokiaľ proste ako chcem od AI-ka nejak pomôcť proste ako s taktikou v športe, ktorý možno proste ako nemá až tak nejak akože načítaný, tak proste treba mu povedať a teraz sa proste ako inšpiruj možno týmto športom, že čo tam v tom športe proste ako funguje a týmto športom, čo tam funguje a teraz my to chceme skombinovať proste ako dohromady, hej. Alebo teraz môžeme mať proste ako rôzne športy, ktoré sú ako menej populárne a napríklad alebo populárne, menej proste ako bežné, ale sa skladajú z nejakých vecí, ktoré proste ako sú analyzované už proste ako pre iné športy a masovejšie športy. To znamená, že ak existuje fanfrpál napríklad a niekto proste ako sa tomu profesionálne venuje, tak ako má to nejaké pravidlá proste, ktoré to AI-ko bude vedieť. Takisto proste ako ľudia tam behajú proste, ľudia behajú aj v iných športoch, hej, sú tam týmy, ľudia hrajú v týme aj v iných športoch, majú tam nejaké pozície, ktoré majú pozície ľudia aj v iných športoch a AI-ko to by malo vedieť proste ako prepojiť a dokázať vám vlastne z toho nájsť tie súvislosti a vycucnúť vám to, čo vlastne ako nám, ako ľuďom by to trvalo proste ako dlho, tak práve pomocou proste ako toho AI to je možné, ale treba proste ako vedieť tie prompty, prípadne potom naozaj, keď človek chce naozaj veľmi kvalitný software a vyslovene proste ako profesionálny software pre seba, tak to AI sa musí proste akože budovať proste ako vyslovene pre ten šport. Čo samozrejme nemusí byť na škodu, že pokiaľ niečo také neexistuje v zahraničí a je diera na trhu, tak určite proste ako desiatky proste startupov, datových analytikov v Čechách, ktorí veľmi radi proste ako sú ochotní zbohatnúť proste na tom, keď sa zistí, že existuje diera na trhu, ktorá by proste ako sa dala zaplniť. Naozaj hráte fanfrpál? OK. Ano, prosím? Já bych si možná dovolil takový spíš dílčí dotaz technický. Jaký jsou dneska poslední trendy k tomu, abychom od těch jazykových modelů očekávali menší procento výskytu nesprávných odpovědí, eventuálně halucinování? Na internete je možné nájsť viacero takých tých scenárov, že keď proste väčšinou, keď googlíte v angličtine, že ako proste ako spraviť taký ten úvod do tej komunikácie s tým chatom GPT a napísať mu situáciu. Chat GPT je napríklad výborný, keď sa ho spýtate vo všeobecnosti, tak akože tam
často alebo môže nastať s väčšou pravdepodobnosťou nejaká chyba alebo tzv. Halucinácia, ale pokiaľ proste s ním hráte takú roleplay, že hráte proste, akože mu poviete, že dobre, teraz predstieraj, že si odborník na to proste s veľa rokmi praxe a máš proste ako prístup k dátam takým a takým. Alebo zameraj sa na analýzu takých a takých dát, tak teraz proste ja sa ťa budem pýtať a ty mi budeš proste ako poskytovať konzultácie a pokiaľ si nebudeš istý, alebo tá proste ako budú nejaké odpovede alebo dáta, ktoré budeš mať, budú nespoľahlivé alebo nejednoznačné, tak mi daj vedieť, že tie dáta proste sú nespoľahlivé, nejednoznačné a do akej miery proste ako im môžem veriť alebo nie ku každej proste ako tej veci, ktorú mi napíšeš. To je proste ako jedna z tých vecí, že ako sa vlastne ako dá trochu znížiť to riziko, že naozaj to roleplay proste ako funguje, sa ukazuje na to, na tie jazykové modely a takisto vlastne to špecifikovanie tých pravidiel proste na začiatku. Že napríklad, keď ja chcem proste ako niečo vedieť presne ohľadom nejakých, ako hľadám nejaké špecifické dáta, tak proste ako poviem, že a ber teraz proste dáta iba z oficiálnych stránok proste ako Európskej únie až členských štátov proste ber dáta iba proste alebo analyzuj proste informácie, ktoré sú uvedené iba proste na tých štátnych stránkach, hej, keď proste ako ma zaujíma nejaké pravidlá, ktoré existujú, aby proste ako sa nezameral na to, čo sa píše napríklad na Reddite alebo niekde proste ako v diskusnom klube niekde. Takže to je ako jedno z takých tých typických vecí, že roleplay a tie prompty, ktoré proste sú na internete k dispozícii, ktoré ako napíšu nejaké tie požiadavky na začiatok a potom proste ako vy môžete pokračovať. S tým, že vlastne v tom čate GPT, vy ste vraveli vlastne, spomínala projekty. No tak ako v čate GPT, tak máte ako rôzne proste, ako viete tie konverzácie ako uzatvoriť do tých akože jednotlivých projektov alebo proste ako skupín a vy si tam viete proste ako vytvoriť nejakú skupinku, že dobre, tak toto bude proste ako môj odborník na toto a teraz proste ako v celej tejto diskusii proste sa tvárime, že ty si fyzioterapeut a odborník na zdravie a dávaš mi nejaké odporúčanie. Prípadne v ďalšej konverzácii zase budem mať, v ďalšom tom projekte budem mať zase nejaký iný roleplay, kde zase akože ten chat GPT bude mať úplne inú úlohu, aby proste ako bolo jasne špecifikované, že čo chcem, lebo ten chat GPT si môže pamätať. A zároveň je dobré, aspoň teda z mojej skúsenosti, je dobré, keď si ten chat GPT proste ako pamätá tie historické veci, lebo vy mu môžete proste ako zakázať do nejakej miery proste ako ukladanie informácií o vás z ďalších konverzácií. Za mňa, ako v mojej proste ako práci, na ktorú ChatGPT využívam, je dobré, aby ten ChatGPT si napríklad pamätal, že proste ako učím na takej a takej vysokej škole tieto a tieto predmety, aby keď proste ako chcem napríklad pomôcť na napísanie nejakého oznámu proste pre študentov, aby vedel proste v akom kontexte a proste akí študenti tu sú, že nemusím špecifikovať, že sú to stále dookola študenti z tejto školy takí vysokí, z vysokej školy takí starí a tak ďalej. Takže ešte to je ako nejaký ďalší typ. Dúfam, že som zodpovedala. Dobre. Se možná zeptám ještě, když ostatní se neptají. Máme u nás na centru několik sportů, který využívají analytiky, videoanalytiky, ale zatím jsou v té fázi, o které jste mluvila zhruba do toho roku 2015-2016. To jest, mají ty data, mají ta videa, ale ta videa musí po těch zápasech, a teďka to klidně jako řeknu veřejně, týká se to beach volejbalu a házený, takže sporty, které nejsou úplně ty top, ale už mají těch dat opravdu jako hodně, jsou to jako tisíce videí, u kterých oni fyzicky v těch svých softwarech, které používají zatím, označují ty jednotlivé akce, jestli je to akce útočná, obraná, úspěšná, neúspěšná, těch kódů, který tam je opravdu hodně.
někde to jsou i vlastně vlastníci těch softwarů, ale jaký je teďka vlastně postup ve chvíli, kdyby oni si tu práci chtěli jako ulehčit a říct, OK, je tady teďka nový nástroj AI a co mám udělat pro to, aby se mi ta práce zlepšila a jak vlastně je ten fyzický postup, že já učím, mám ty videa někde jako uložený na nějakým cloudu velikým, mám tam k ním ty kódy a co vlastně v tu chvíli jim doporučit, aby se jim ta práce zjednodušila. Jo, tak na to vlastne sú potom tie softvery, ktoré sú špeciálne na akože analýzy videí a tam proste zase treba sa dohodnúť alebo proste ako povedať tomu tej AI-ke, že teda dobre, tu sú tieto videá alebo tu budeš dostávať proste video a teraz chcem, aby si proste ako vedel proste mi zapísať, v ktorej sekunde alebo kde sa stalo proste táto a táto metrika a nauč sa to proste na tom, čo som ja už spravil manuálne, ručne proste akože v histórii. S tým, že vlastne ako na to zase treba proste ako odborníka na AI, aby proste vedel, ktorý software použiť, ako to tam proste ako nahádzať tie veci, ale na tom, čo robili manuálne, sa môže to nové AI-ko naučiť to, čo proste ako sa proste ako od neho očakáva ako výstup a potom do toho softveru, s ktorým napríklad už pracujú, tak už proste ako tam nahádžu tie dáta, ja neviem, vo forme CSVčka, ktoré im to AI-ko vyprodukuje. Tak ještě nějaké dotazy? Ja sa pozriem, čo mám ešte v poznámkach, že či tam mám niečo, čo by sa ako oplatilo ešte rozprávať. Jo, napríklad teda, ja tu mám ešte teda rizika a limity, čo sa týka AI, v skratke, pretože ako sme si hovorili, že modely môžu byť aj chybné, špeciálne ak sú chybné alebo nepresné dáta, prípadne máme tu proste ako fakt to, že AI nemá proste ako úplne všetky dáta. To AI bude mať iba tie dáta, ktoré mu dáte. To znamená, že AI nevidí, že čo sa deje v šatni, že či proste niekto má blbý deň, či sa proste ako s niekým rozvádza manželka, alebo proste mal príliš veľký obed. To znamená, že to, čo proste tomu AI nepoviete, tak ono to proste ako vedieť nebude a tým pádom proste ako bude hľadať súvislosti medzi tými dátami a v zmene vášho proste ako výkonu iba na základe tých dát, ktoré sú k dispozícii a možno niečo proste ako tým pádom nesprávne vyhodnotí a vy proste viete, že ten dôvod bol niekde inde. To je takzvaný vlastne ako ten bias, alebo proste to, že my keď zostavujeme tie modely, a to platí aj pri AI, ale platí to aj pri tých manuálnych modeloch, je vždycky proste ako dôležité mať ten ľudský vstup a proste ja ako človek, ktorý proste ako vytvára ten model alebo analyzujem ten model a potrebujem ten model, to znamená, ja neviem, ja ako napríklad tréner, si potrebujem zadefinovať, čo môže proste ako ovplyvňovať tú vec, ktorú proste sledujem tým AI-kom. Či už je to proste ako regenerácia, tak proste ako môžem proste ja z tých skúseností, z tých soft skills proste ako povedať, čo to ovplyvňuje. A keď tam niečo nedám, tak proste ako, tak to tam proste ako nebude a AI sa to bude snažiť vysvetliť iba tým, čo tam proste akože máme, s čím proste ako pracuje, ktoré dáta má k dispozícii. To znamená, že ak nemá dispozícii proste dáta o súkromí napríklad toho hráča alebo súkromnom živote, psychickom stave, tak jednoducho proste ako to nemôže využiť na to, aby proste tie dáta spracoval. Tu ale vlastne ako nastavujú nejaké rizika a etické otázky, pretože otázka je, že vlastne kto vlastní dáta toho hráča. Má klub vlastne právo sledovať spánok toho hráča alebo psychické údaje. Ako veľmi môže vlastne tréner celkovo zasahovať do toho súkromia proste športovca. Pretože dáta môžu odhaliť nejaké citlivé informácie, ktoré môžu byť zneužité napríklad pri vyjednávaní o zmluve alebo o ďalších kontraktoch. Takže ako samo o sebe tieto otázky vlastne nám technológia trošku proste ako predbehla
to, ako proste na ňu ľudia reagujeme a ešte tieto otázky proste ako často nie sú zodpovedané a ešte proste ako je to stále v procese riešenia toho, že s čím sa vlastne ako ľudia cítia komfortne, aby bolo zdieľané a zároveň proste ako do akej miery sa tie dáta dajú využiť, zneužiť a použiť. Takže ako samo o sebe je na diskusiu aj toto. To znamená... Tohle, na co jste narazila, to je jako hodně důležitý. Mě by docela zajímalo tady z nás, kdo jak ve vašem svazu tuhle, řekněme, citlivou GDPR záležitost řešíte. Máte to někdo jako smluvně ošetřený v nějakých eligibility conditions, že tohle je prostě možný s tím sportovcem konkrétním? Možná, Lenko, ty... My jsme to měli předpřipravený nějak v Jarmilu v rámci toho metodického portálu, ale teď už jsme to neřešili. No, to je proste ako to, že tá technológia ide proste ako oveľa rýchlejšie a ľudia sú proste, ju chcú využiť a získať tú konkurenčnú výhodu, ale proste ako tá legislatíva celkovo proste ako to vnímanie tých ľudí za tým proste ako zaostáva. A ono proste asi bude chcieť čas a proste nejaké ukážky dobrej praxe, ale aj zlej praxe, aby sa to proste ako nastavilo celkovo v spoločnosti, lebo zatiaľ je to vlastne celé stále pomerne nové. S tým, že teda je dobré, že vlastne sa nad tým ako začnete zamýšľať, že čo vlastne ako s tým môže byť. A je dobré si aj uvedomiť, že napríklad keď používate tie nástroje, napríklad ChatGPT, Gemini a podobne, tak tam, keď si prečítate tie podmienky proste ako používania, tak pokiaľ ten software proste máte iba predplatený ako bežný užívateľ, že ste si nekúpili proste ako licencovaný proste ako tú chránenú nejakú verziu, tak všetky tie dáta, čo tam dáte, tak tie môžu byť použité na trénovanie proste akože ostatných odpovedí toho modelu. To znamená, že tie vaše dáta sa posunú proste ďalej a nikto k ním asi priamo proste ako nebude mať nikto k ním priamo nejaký akože prístup nebude mať, že teraz mi proste ako povedz, ako dobre spí tento a tento športovec, ale budú tie dáta z toho spánku napríklad využité na to, že keď niekto iný si bude chcieť analyzovať spánok po tréningu, tak proste sa to bude cvičiť aj na tých dátach, ktoré proste ten ChatGPT má k dispozícii. My to napríklad riešime v akademickej praxi v rámci proste ako písania článkov vedeckých, že niektoré časopisy alebo väčšina tých prestížnych časopisov si vyžaduje, aby napríklad akože ten text, ktorý proste ako preberá, ktorý píšeme, bol veľmi limitovaný a veľmi mal konkrétne pravidlá, že čo môžeme dať do chatu GPT, čo nemôžeme dať, že napríklad oprava syntaxy a tak ďalej, že proste môže byť často, môžeme často proste ako diskutovať nad tou problematikou, ale ako celé články by sme tam proste ako nemali nahadzovať, aby proste ako sa to nejakým štýlom proste nevyužilo ďalej, lebo tam je otázka vlastne tých akože práv alebo ochrana proste toho, že tá myšlienka nejaká akože novátorská by sa mohla potom použiť proste niekde ďalej v nejakej inej konverzácii. Tak čo je proste akože zaujímavé, preto lebo v podstate potom oni používajú nejaké softvery na vyhodnotenie toho, že či to nebolo písané AI-kom alebo do akej miery proste to môže byť písané AI a zároveň sa to posiela recenzentom, ktorí proste ako nevieme, či to hodia do AI-ka a proste ako dajú to prečítať alebo nie. Tiež ako, že tým recenzentom sa hovorí v niektorých časopisoch, že to nemajú, ale proste ako to, že dáte dáta proste niekam von, znamená to, že sú von proste. Čo je raz na internete, je proste ako na internete. V tomto prípade to nebude proste tak akože explicitné, že by proste sa tie dáta asi naplinkovali priamo proste na toho daného človeka. Zatiaľ, ako nevieme proste, ako či sa to môže zvrhnúť do budúcnosti alebo nie, ale treba si to uvedomiť, že teda citlivé dáta sú citlivé dáta stále.
Tak to nekončíme úplně dobře, ale ještě poslední otázka a pak už oběd. Říkala jste, že je důležité ty výsledky od těch AI asistentů ověřovat. S tím bych teda souhlasil. A chtěl bych se zeptat, jestli jsou nějaké techniky, aspoň třeba obecné, jak to provádět. Protože dejme tomu použít nějakou velkou sadu dat, kterou my teda nezvládneme sami vyhodnotit. Výsledky z biochemie, výsledky nevím, z genetiky, teď do toho nějaký dotazníky, třeba osobní informace, data z tréninku. To prostě sama nevyhodnotíte. Mhm. A teď ten asistent vám něco doporučí, třeba zeptáte se, co byste měla vylepšit. Může to být správně, ale nemusí. Jsou nějaký způsoby, jak alespoň třeba částečně ty výsledky ověřit, nebo třeba dejme tomu pustit jedno AI proti druhému AI, cokoliv takového? Jo, akože popravde nie som si istá, že aká je tam ako univerzálna alebo oficiálna správna odpoveď na toto, ale ja občas proste robím to, že keď som na niečo použila AI-ko, tak potom ten výstup proste aj s tými dátami dám do úplne akože inej konverzácie alebo čisto proste ako novej debaty s tým AI-kom a poviem, že tu mám dáta proste, takto to mal proste analyzovať niekto a dostal z toho tieto výstupy proste ako pozri sa na to kriticky a povedz mi proste, že čo na tom je zlé, čo mu proste navrhne zlepšenia a tak ďalej, že akože ja nechám niekedy aj to AI-ko proste ako kontrolovať AI-ko, ale pokiaľ sú to proste ako veci, ktoré spadajú do takisto vlastne k tomu výstupu z toho AI-ka, totiž to si môžete proste ako vypýtať to vysvetlenie, hej, a prepojenie, že kde presne v tých dátach to vidí a potom proste to dať odborníkovi, napríklad ak to bude proste ako ohľadom nejakých zdravotných vecí, tak proste ako sa spýtať odborníka, že dáva ti zmysel, že proste pokiaľ sa, ja neviem, človek viacej potí a tieto minerály proste ako vypocuje tak, aby proste sme mu dávali piť potom tento nejaký jontový nápoj, alebo proste nie, hej, že ako dá sa to proste ešte potom ako, za mňa je ideál proste ako dať to ešte nejakému človeku, ktorý do tej problematiky vidí, tak aspoň proste ako tie vysvetlenia proste zhodnotiť, lebo naozaj ono je to proste ako do istej miery black box a nechcete niekomu uškodiť proste tým, že budete veriť počítaču, ktorý vlastne nenesie za to žiadnu zodpovednosť. Tu práci. Tak jenom ten mikrofon zpátky. Tím vlastně jenom duplikujeme tu práci toho člověka nebo toho AI a dá se to použít v jednotlivých případech, ale při nějakým hromadnějším zpracování je to už potom problém. No. Proto jsem jako se pídil po nějakých technikách, jak to jako zautomatizovat třeba nebo Ako, ja si myslím, že tam sa proste ako dajú, že aby sformuloval všeobecne nejaké závery, možno to AI-ko a fakt tam je to proste o tom nejakom promptovaní a vymyslení toho systému, že ako my to budeme kontrolovať, hej, že proste akože čo sú tie naše vstupné dáta a teraz ako my proste to odkontrolujeme, aby to AI vám nedalo iba to odporúčanie, ale aby vám dalo proste aj nejaký ten background, nejaké tie vysvetlenia k tomu, a kde si to môžete proste skontrolovať, hej, že je ako všade proste, pri všetkých proste procedúrach, nie je dôležité iba proste ako nastaviť to tak, že dostanete výsledok, ale mať aj tie priebežné proste ako kontroly a čeky. To je vlastne ako pri všetkom. Aj keď niečo robíme manuálne, tak proste ak, ja neviem, manuálne proste ako idem stavať poličku z IKEA, tak jednoducho proste ako priebežne kontrolujem, že či proste ako som to spravila poriadne a čekujem ten manuál napríklad, alebo si spočítam, koľko mi ostalo šroubíkov, tak podobne vlastne treba vlastne navrhnúť ten proces, čo môže byť komplikované, to akože súhlasím, že to nie je proste triviálna úloha, ale naozaj proste navrhnúť si ten systém, ako ho kontrolovať, že aby to naozaj nebolo, že dostanem jeden výstup a ja mu musím slepo veriť, ale mať proste ako tie kontrolky v priebehu toho procesu. Dobre,
Tak ja ďakujem. A ja teda ako ste vraveli, že končíme smutne, tak ja si nemyslím, že to je proste ako smutné. To AI proste ako sa bude vyvíjať ďalej. Dúfam, že z toho opadne ten ošial, že teraz proste sa všetci zbláznili a všetko musí byť AI a začne sa proste ako to AI používať na to, na čo vlastne ako aby sa začalo používať tam, kde proste to AI má zmysel, ale aby sa proste ako slepo neverilo iba tomu AI a netreba zabudnúť proste na to, že ako my ako ľudia máme proste hodnotu a zároveň máme proste tú zodpovednosť, čo AI nemá a máme aj nejaké to kreatívne myslenie, skúsenosti a my žijeme v tom reálnom svete. AI vidí iba to, čo proste ako mu dáme. Takže ako nezabudnúť na to, že proste ako keď aplikujeme niečo proste z toho počítačového sveta do reálneho, tak ten počítačový svet nevidí všetko a proste ako za ten reálny svet sme zodpovední proste my. Takže využívať to ako nástroj, ale nenechať si proste ako tým prikazovať veci.